RTVS uvádza nemecký film Dokonalý muž. Najprv som si britvou narezal miesto, kde ma uhryzol. Prvé, čo si človek všimne, je dýchanie. Spomaľuje sa. Zatmie sa ti pred očami a cítiš sa akýsi meravý. Čudujem sa, že si po takejto skúsenosti Hansa ponechal. Heinza. Neurobil to zámerne. Koralovce sú zvyčajne priateľské. Neboj sa, zober si ho. Nie. Zmizni. Kde je? Do čerta, čo si to urobil? Pomoc! Je preč! Preč? Ako to preč? Heinz! Ľudia, sme stále vo vysielaní. Pozor, kam stúpate, je veľmi citlivý. Som ho videla. Ty si normálny? Potrebujeme návnadu, nemáte tu niekde živé myši? Heinz! Tak, vážení diváci, vidíte. Ospravedlňujem sa za nehodu, ale zvieratá sa vedia rovnako ťažko ovládať ako my, ľudia. Heinz! Ale práve preto býva náš život taký pestrý, vzrušujúci a búrlivý. Zostaňte s nami, váš Ulf Kramer. Tu nie sme v mobilárni, voľni sa konečne. Pokoj, nevzrušuj sa. Moje nervy, toto som ešte nezažil. To snad nie je pravda. Hlúpe vtáky. Poď, ideme. A hovoriť budem ja. Dobre? Poď. Chceš vedieť, čo si myslím? Poobzeraj sa. Sme spolu 3 roky. Áno. A kde sú moje veci? Anny, prosím ťa. Bývaš o 200 metrov ďalej. Nepatrí mi tu ani jeden jediný predmet. Tak toto ďalej nejde. Čo? Prosím ťa, prestaň. Čo z toho robíš takú koubojku? Ja robím koubojku? Áno. Ďalej ako sem by sme sa aj tak nedostali. Takže koniec? Áno, spokojný. Nie. Keď teraz odídeš, bude to na tebe. Potom ale z toho neobviňuj mňa. Anny! Tvoja zubná kefka. Predsa niečo tvoje.
Pán Kramer, môžem s vami hovoriť? Ide o vašu sestru. Ja nemám sestru. Nevlastnú. Aaron, nechaj nás chvíľu o samote. Prosím. Dobre. Beltemanová z úradu pre mládež. Mám na starosti Aarona. Vaša sestra Nana mala nehodu a museli sme sa ujať jej syna. Dobre, a čo s tým mám ja? Našli sme mu náhradných rodičov, ale ušiel od nich. Chce bývať s vami. Viem, že toto nie je bežný úradný postup, ale z dlhoročnej skúsenosti môžem povedať, že... Čo odo mňa chcete konkrétne? Ste jeho jediný príbuzný. Toto bude asi skrytá kamera, ha? Čo? Žiaľ nie. Aaron chce byť u vás. Zabudnite. Celú svoju mladosť som strávil po kadejakých internátoch. Za ten čas sa matka znovu vydala a priviedla na svet istú Nanu, s ktorou som až na nejakú tú vianočnú návštevu nemal nejaký kontakt. A jej syna som nikdy v živote nevidel. Na pohrebe starej mamy. Bol si malý, nemôžeš sa na to pamätať. Mal si fialový zamatový oblek. Pán Kramer, nechcem byť Je mi otrávna, ľúto. ale... Tvoja mama sa iste čoskoro uzdraví. Tak nič. Poď. Aaron! Aaron! Hej! Hej! No tak už sme o tom hovorili. Vedel si, že to môže takto dopadnúť. Nesmieš to brať osobne. Chápeš? Preč? Ako to preč? Heinz! Tak, vážení diváci, vidíte? Ospravedlňujem sa za nehodu, ale zvieratá sa vedia rovnako ťažko ovládať. Už chýba len baletná suknička. Ale práve preto býva náš život taký pestrý, vzrušujúci a búrlivý. Hej! Hej! Hej, čo je? Čo to robíš? Okamžite s tým prestaň! Šibe ti, či čo? Chcem zostať u teba. Ako si to predstavujete? Jednoducho mi pohodíte, decko? Chvála Bohu. Je u vás? Áno, je. Som vo vlaku. Strácam signál. Pani Belteman... Aj batéria mi končí. Pani Zavolám Beltemanová. neskôr. Do čerta. Haló. Pani... Ona ma nepohodila. Vyskočil som z vlaku. Čia je to izba? Ničia. A tak to aj zostane. Head first in the ground, every word's just a sound. Parrot talking to himself, and I'm bored, I don't hear ya. I don't hear ya. Talk back, take a nap, give me something good to snack. Engine's got a dirty pipe, and it's loud, I don't feel ya. I don't feel ya. It plays on and on. Your hamster wheel keeps spinning by itself. Yeah. Do čerta. Neviete, ako je na tom jeho matka. Nemôže tu zostať. Skúsili ste mu aspoň zatiaľ nájsť niekoho iného? Haló? Áno.
Dala som vo vlaku rozhlásiť, aby sa každý dobrý človek, ktorý by mal záujem ujať sa 12-ročného chlapca so zlomeným srdcom, neodkladne hlásil v reštauračnom vozni. Môžu sociálni pracovníci takto žartovať? Je na intenzívke v Weckenfelderskej nemocnici. Ste na nej najbližší príbuzný. Takže vám určite skôr poskytnú informácie o jej zdravotnom stave ako mne. Dobrú noc. Výborne, super. Baba jedna uletená. Áronova izba. Ako sa robí potrat? Čo? Nejaká žena ti nechala odkaz na záznamníku. Vypočul som si ho, keď si bol preč. Revala. A vraj by ťa nechala. Aj keby si nebol chcel, aby išla na potrat. Pretože si do seba zahľadený. Nezodpovedný hlúpák. To bol asi omyl. Vieš dobre, že to nie je pravda. Takže, ako sa robí taký potrat? Ja nie som ten pravý, čo by ti na to mal odpovedať. Počkaj, až sa mama uzdraví a opýtaj sa jej. To je ženská téma. Dobre. A čo je predčasná ejakulácia? Viem, čo je ejakulácia, ale ako zistím, že je predčasná? Potrat je, keď sa tehotná žena rozhodne, že nebude mať dieťa. Jasné? To je jasné. Ale komu ho dá? Ona nikomu, to urobia lekári. A čo s ním urobia? A čo ja viem, vyhodia ho. Znie to hrozne, ale nie je to až také zlé. Dieťa nie je vyvinuté, je takéto maličké, ako hrášok. No a čo by sa stalo, keby som ho prehltol? Takto. Ako hltač mečov. Uvoľníš podnebie a pustíš si ho do brucha. Rástol by ďalej? Dieťa môže rásť jedine v ženskom bruchu. Jasné. To bol fór. Aha, vtipné. Ako to bolo s chlapcom, ktorý zomrel? Rozrezali mu brucho a našli tam jeho dvojča, ktoré zomrelo a malo také dlhé nechty, ktorými sa pokúšalo dostať von. Čo mi ešte odkázala tá žena? Už nič. Prečo si s ňou nechcel mať dieťa? Keď vyrastieš, potom to pochopíš. Toto má byť televízia. Ťažko ju tak nazvať, lebo je smiešne malá, ale mnohým mladým slúži ako odrazový mostík pre prácu vo veľkých televíziách. Mladým? Zabudni. Vzhľadom na situáciu je v pohode. Akú situáciu? Keď je jeho matka v kóme. To ti povedal? Áno. A že si sa rozišiel za ní. Čo ti ešte natáral? Nič. Prečo? Má čo? Aj figu. To znamená, že môžeme očakávať celku teplý deň. Okolo poludnia sa začne slnečné počasie striedať s ojedinelou oblačnosťou, pričom dážď alebo prehánky neočakávame. Norbert, chcel som sa ti ospravedlniť. Mrzí ma to s tým hadom včera. Vysvetlí mi, ako sa môže niekto tak nemožne správať v živom vysielaní. Už sa to nestane. My tu máme dlhoročnú tradíciu.
Keď si divák doma zapne našu televíziu, očakáva vysokú kvalitu. A vieš prečo? Pretože naša televízia je známa svojou kvalitou. Toto tu sa dá ťažko nazvať televíziou, lebo je taká smiešne malá. Hovorí strýko Ulf. Jeho matka je v kome. Jeho kamoška išla na potrat. Sem si sadni a ani sa odtiaľto nepohni. Rozumieš? Nie som retard. Fajn. Ulf, ideš? Áno, už. Na, vyber si niečo na obed. Justin ti to objedná. Idem na prác. Musím sa sústrediť. A zapamätaj si, o tom potrate už ani muk. Ulf, ideš. 5, 4, 3... Dobre. Áno. Čo sa stalo? Hneď príde. Nevedela som, že Ulf má sestru. Ako si ma našiel? Ukáž? To si kreslil ty? To je pekné. Síkorky vidia UV svetlo. Niektoré vtáky to dokážu. To som netušila. Áno. Takto vidia napríklad moč hlodavcov, ktorý svetelkuje v ultrafialovom pásme. Ani to som nevedela. Síkorky si dokážu takýmto spôsobom navzájom rozoznať pohlavie. Aj keď my to nevidíme. Nechápem, prečo ťa tá sociálna pracovníčka zverila akurát Ulfovi. Je môj príbuzný. Veľa šťastia. Výborne, práve to teraz potrebujem. Kilo cukru v krvi, super. A to hovorí chlap, ktorý povedal decku, že som išla na potrat. Výborne. Tvoja chyba, keď mi nechávaš hysterické odkazy. Nemusel si to vypočuť, keby si nebol práve vtedy flámoval. Flámoval? Nechaj si tie kázne, dobre? Občas si fakt trápna. Ani raz sa nemôžeme baviť bez toho, aby ti zvonil mobil. Zavolám naspäť. Kam ideme? Ja som jej nechcel povedať, že si bol včera preč, ale stále sa vypytovala, ako si mi to vyklzlo. Ja viem, ženské sú rafinované. Nevezieš ma naspäť k Doris však? Nie. Poď, Aaron. Pozrieme sa, ako sa má mama. Nechaj ma! Len na chvíľu. Nie, ja tam nejdem! Hlavička aj srdiečko sú celkom zreteľné. Vidíte, ako bije? Teraz urobíme meranie. Otec to nevie. Myslí si, že som bola na interrupcii. Aha. Nechce deti. Rozišli sme sa. Pacient môže dopredu určiť osobu, ktorá bude oprávnená v prípadoch ako napríklad tento rozhodnúť za ňo. V akých prípadoch? Bez pomoci prístrojov by vaša sestra už nežila. A s nimi? Neobmedzene, ale bez šance na uzdravenie. Ja tomu nerozumiem. Prečo?
Neudržiavali sme žiadny kontakt. Ako mám o tom rozhodnúť do frasa, keď ani neviem, aké si mám dať ráno ponožky? Musíte si poňho prísť. Je to nad moje sily. Kde má otca? Anonymný darca. Vaša sestra bola presvedčená, že môže byť šťastná aj bez muža. Zľutujte sa. Neposielajte ho teraz preč. Inak by musel žiť u cudzích. Ja som totálne cudzí. No čo by z neho vyrástlo? Páni, nové šaty? Prehrala si stávku? Áno, stavila som sa, že máš srdce. No. Ani, Aj ja som premýšľala. Ak ide o nás, Nie, tak... nie, máš pravdu. Nemám na to, aby som sa viazal. Chceš ovocie? Ani, nemôžeme zostať priatelia. Nie! A prečo? S inými bývalými sa kamošíš. Ani, počkaj. Prosím, prosím. Áronovú matku chcú odpojiť od prístrojov. Podpísala vyhlásenie, v ktorom ma určila za osobu oprávnenú vo vážnom prípade rozhodnúť o jej živote. Aby ju mohli odpojiť, potrebujú môj súhlas. Vieš si to predstaviť? Ja nie. A s Áronom nemôžem hovoriť o tom, či mám alebo nemám nechať zomrieť jeho matku. Nemôže sa s ním porozprávať? Ja. Áno. Jeho kurátorka to chce odo mňa, ale ja skrátka nemôžem. Včera som si všimol, že si celkom rozumiete. Prosím ťa, Ani. Prosím. Nie, musíš mu to povedať ty. A kde je vlastne? Stráži ho Justin. Prečo? Nechal si ho s Justinom. Ale Ani... Veď tomu by som nezverila ani svoju zlatú rybičku. Teda vieš čo? Nerob z toho zase vedu. Čo sa môže stať cez obednú pauzu pre Boha? Pomoc! Rýchlejšie to nejde! Čo vám to toľko trvá? To je dlhá história. Norbert! Už ho sem nikdy nevezmem! Ty nie si normálny. Čo tu robí? Volala mi, či je Áron v poriadku. Musíš mu to povedať ty, Ulf. Ale potom sa miešaš do veci. Tady som ho tam posadil ja. Prepáč, Justin, Áron sedí na streche, ale to nevadí. Ja si len odskočím do parku na rande so svojou vyšinutou bývalou. Ako som tam mal na ňo vidieť? Už je dole. Zachránil som mačiatko! Haló! To je v keli. To je totálne v kýbli. Stále nechápem, čo robil na tej streche on. Vyliezol som od neho oknom po rebríku, aby som zachránil mačku. Pán Hensler chcel zachrániť mňa a pritom sa rebrík odtrhol. Prestaň, dobre, prestaň. Nechcel sa so mnou ani rozprávať, keď ho nakladali do sanitky. Čo si tam u ňo vôbec robil? Chcel som sa za teba prihovoriť. Áron, pohni si, prídem neskoro. Čo hľadá Anina zubná kefka? Máš rozum? Tebe fakt preskakuje? Môj byt nie je zoo. Je to tu ako v Hitchcockovom horore. Čo je to za bordel? Má zlomené krídlo.
hej, plašíš ho, nevie lietať. Tak sa to musí rýchlo naučiť. O 3 minúty padáme. Vyhoď ho! Nie! Musí sa o ňo starať, kým vyzdravie. Lebo zomrie od hladu. Blbosť! Keď pôjdeme okolo parku, vyhodíš ho, jasné? Nie! Odkiaľ vieš, či má zlomené krídlo alebo nie? Vysvetli mi to. Od mami. Mama ma to všetko naučila. Áron. A pozorujem vtáky. Pozri sa. Pozri, toto je sokol sťahovaný. U nás takmer vyhynul, ale ja som ho už 2-krát videl. Keby si mal staršieho brata, alebo aspoň otca, nemusel by som... A pozri, toto je zelienka. Poznáš ju podľa zobáka. Lekári ju chcú odpojiť od prístrojov, pretože mozog už nefunguje. Nech to pokojne urobia. Aj tak, ako by už nebola. Doris si myslí, že by si mal byť pritom, inak by si to mohol neskôr... Nechcem ju vidieť! Ľutovať. Nie! A okrem toho si klamár. Povedal si Ani, že tvoj otec zomrel, keď si bol malý. Ale to nie je pravda. Áron. Mama hovorila, že ho starka nechala kvôli inému. A on vás už potom nechcel ani vidieť, tak je to. Môj otec žije, ale pre mňa je mŕtvy. Mama hovorila, že je mesiarom v Ekenforde. A že máš ešte 2 bratov. S jedným z nich sa omylom poboskala. Áron, tu nejde o mňa. Tá žena v nemocnici už nie je moja mama. Ale áno. Je Áron. Tvoja mama, moja sestra, Nana. Pôjdeme tam spolu.
Volala som Justinovi. Ďakujem. Tu máte. Čo je to? Podrobný zoznam vrátane psychologických posudkov manželských párov žiadajúcich o adopciu. Osobné údaje podliehajú ochrane. Odkiaľ ich máte? To vás vonkoncom nemusí trápiť. Počujte, ja nemám miesto srdca kameň, ale jednoducho to s deckami ako si neviem. No aspoň občas mám ten dojem. Ale musí byť u ľudí, čo sa o neho vedia postarať, nie? My mu hľadáme vhodných adoptívnych rodičov. Lenže pár mesiacov to môže trvať. Pár mesiacov? Dovtedy prídem o miesto. No tak, makajte a nenapchávajte sa. Ako sa má? Drží sa. Drží. Neškrte sa, stovky neplodných párov čakajú len na váš telefonát. Decide if I'm wrong, if I'm right, but I know I ran into a wall. What's going on inside? I don't know what it's like, but I know I ran into a wall. Som Karin, Nadina priateľka. Je taký pokojný, vyrovnaný. Podľa jeho sociálnej kurátorky sa to stáva. Je to ako by bol v šoku. Prečo si Árona nezobral k sebe otec? Lebo ho nemá. Neznámy darca spermií. To vykladala každému. Otehotnela na univerzite. S profesorom, lenže on dieťa nechcel. Myslím, že učil francúzsku literatúru. Mizerný hlupák. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prosím. Ďakujem. Nie za čo. A všetko dobré? Ďakujem. Can you come back to life? Can you come to life? 'Cause I don't know Strýko Ulf. what's going on. Can you come to life? Why does it feel like you're blocking me out of your heart? Whoa, I don't have the heart to get Ahoj. in my arms and lose you. Nie. Nič také si nemyslí. Čo si myslím? Myslíš si, že som sentimentálna a slabá a... No dobré, je to tak. Na nič iné nemyslím. Možno by sme mohli byť priatelia. Jasné, to je ohromný nápad. Skvelý. To tehotenstvo prišlo nečakane a museli sme rýchlo reagovať, lebo som si to neskoro všimla. Ty si bola v tom? To je ale hajzel. Nechala som ho, nech si myslí, že som si to dala vziať a rozišla som sa s ním.
Moment. Ty si v tom? Budem mať dieťa. Poď sem. Blázniš? Veď mi ten holub mohol vyďobať oči. Môžeš ho podržať? Nie. Len chvíľku, kým prinesiem obväz. Daj mi s ním pokoj, prosím ťa. Ulf. Áron, rýchlo! Švihni si! Áron, pohni si! Splašil sa. Nebuď babá, sadni si. Dajme ho na balkón, možno už odletí. Nie. A odkiaľ vie, že sa mu to krídlo ešte nezahojilo? Pozri sa, má ho spustené nižšie. A je pokrivené, nie ako to druhé krídlo. Aha. Finta je v tom, že obväz musíš previazať cez zranené krídlo a popod zdravé. Ale nie príliš, aby mohol dýchať. Klobúk dolu. Keď skončíš, mám pre teba prekvapenie. Nechceš si dať iný pulover? Tento už smrdí. Nie. Áron, počúvaj ma. Keď je sviatok, chodíme vo sviatočnom. Tak hore ruky, poď, poď. Daj mi pokoj! Áron! Zober si svojho holuba. Do paroma. Má aj meno? Percy. Kto je to? No on. Myslím, odkiaľ má meno. Odo mňa. Hensler má pravdu, s rozhovormi to môžem zabaliť. Čo tu hľadáme? Povedal som ti, že mám pre teba veľké prekvapenie. Myslím, že som našiel tvojho otca. Poď. Neboj sa. Dobre to dopadne. Môžete ísť dnu. Hneď sa vrátim. Jeho matka bola nesmierne nadaná. Považoval som za chybu, aby si dieťa nechala a odišla zo školy. Ale nechala si ho. Áno. Váš syn sedí vonku. Som si vedomý svojej zodpovednosti, no hlavne voči manželke a deťom. Chcem ich ušetriť tohto škandálu. Čo sa týka toho chlapca, som pripravený prevziať finančné náklady. Veď som už prakticky priznal, že je môj, ale zároveň som si vždy želal, kiež by sa nebol nikdy narodil. A na tom sa nič nezmení. Dobre. Takto nikdy nezistíte, o čo prichádzate. Zasa som šľapol vedľa. Tvoju mamu ani nepoznal. Tak zostanem u teba. Poď. My dvaja teraz niečo podnikneme. Dobre? Čo len budeš chcieť? Ha? A to je všetko? To sa rovno môžem pozerať, ako schne farba. Nič sa nedeje.
keby sa aspoň milovali. Čas parenia sa už skončil. To ma tak uteší. Ako ste sa vy dvaja vlastne zoznámili? No teda, ako to povedať? Bolo to asi o 3 ráno. Zaspal som na zadnom sedadle v taxíku. Anny mi šlo hlas nohavíc striebra, aby si mohla kúpiť kebab s cesnakovou omáčkou. Poprvé nešlo hla, iba požičala. A po druhé? Pardon? Nebolo to pri našom prvom stretnutí, ale až pri 3. Spoznali sme sa, keď si chcel zaparkovať a oškrel si mi auto. Nehovor. Áno. Omyl, moja milá, ty si mi odrazila spätné zrkadlo. Čo som ti? To nie je pravda. Ja verím, Anny. Naozaj? Áno. Nie, neštekli ma. Aj tak jej verím. Stále jej verím. Ty, radosť, ja ti dám. Prestaň, nechaj si zakrič. Nie, pozor na moje brucho. Pomoc. Uhnite. Moja ruka. Nie, choď preč. Ty. Vy ma zničíte. Už ste zasa kamoši? Áno. Kvôli mne, prosím. Ale pre mňa za mňa. Ale nech si Anny nerobí priveľké ilúzie. To by som si skôr vylúpla oko hrdzavým klincom. Uvedomuješ si, aké je choré vyjadrovať svoje pocity takým brutálnym spôsobom? Tomu sa hovorí narcizmus. Narcizmus. Ulf Kramer? Preskočilo ti? To sú nápady. Nič si z toho nerob. Vrátia sa. Asi by som mu mala pomôcť. Áno. Prepáč, bolo to odo mňa hlúpe. Koľko máš rokov? 10? Fakt ma to mrzí. Nikdy si moju prácu nebrala vážne. Možno. Možno som si len myslela, že ťa nenaplňa. Dobre, že sme sa rozišli. Aspoň si nemusíš lámať hlavu, čo ma naplňa a čo nie. Mám ho. Daj mi ho. Daj ho sem. No tak, Anny, neblázni. Nevymýšľaj, daj mi ho. Poď. Bože. Volám len, že som v pohode. To naozaj rada počujem. Počkaj chvíľku, dobre? Hneď sa vrátim. Dobre. Už som tu. Len si nerob zbytočné nádeje, pokiaľ ide o strýka. Teším sa, že je všetko v poriadku, ale... Aaron, pohni! Jasne sa vyjadril, že je to iba dočasné riešenie. Bez obáv, ja viem. Nechcem, aby si sa znova sklamal. Majte sa. To volal on. Ty si ešte trúfaš vziať si ho so sebou? Hensler tu predsa nie je. Alebo je? Bol problém s Persim a pestúnkou. Uhryzol ju. Kto? Percy či Aaron? Zajtra ide do školy. Ale ja nechcem. Chápem ťa. Ty si úžasný. Ale no... Ahoj. Som Nike Guldenerová, agentka Suzy von Plauen. Ahoj. Prosím vás, aby ste sa jej nepýtali na súkromie. Rozišla sa s priateľom a je trochu precitlivená. No, samozrejme. Vaša klientka je v dobrých rukách. Super. Ďakujem. Tak, hotovo. Aaron? Justin? Poďte prosím vás sem. Keď si tak dobre rozumiete. Čo ti hrabe? Len kým som na pleci. Takto?
To cesto musí byť tenšie, lebo ti vyjdú gučky. Máš pekný slovník. Veď som herečka. Perfektné. Musím na vecko. Tak choď. Tak poď. Mäso musíme rozmixovať spolu so zeleninou. A povedz, od koho si sa naučila takéto kuchárske finty, ha? Od priateľa. Totiž bývalého. Chceš ochutnať? To robil vždy priateľ. No tak to urobím ja. Pozor! Percy! Áron, počkaj! Au! Ulf Kramer! Tak, milí diváci, dúfam, že ste využili pauzu a poznačili si recept. Ja už viem, čo budem obetovať. Suzy, tak ochutnáš? Nie. Takže znova ja. Vynikajúce. Takže ja pracujem a ty chodíš do školy. Bez Percyho. Teraz by si ozaj mohol ten sveter vyzliecť. Budú sa ti vysmievať, ha? Vyberieme si veci na matematiku. Kto chce prečítať prvú úlohu? Karla. 3x minus 2 rovná sa minus 6. Ďalší. Joachim. Už sa teším, až to uvidí suseda. Tá sa aj pociká. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nesmej sa, lebo si nevidela, kto všetko mi píše. Široké spektrum, vieš? Tínedžeri, študenti, robotníci, hasiči, top modelky, no? No, hasiči možno nie. Si v pohode. Ani? Prosím. Počúvaj, pár rokov musíš zatínať zuby, kým sa na teba niečo nalepí. Do spravodajstva neberú zelenáčov. Ja viem. No vidíš. Tak skús využiť fanúšikovskú základňu na propagáciu inkontinenčných plienok. Škoda, že ti šíbe. Čo povieš na toto? Čo ja viem, prvý deň na novej škole. No a? To chce niečo osobnejšie. Osobnejšie tuto? Aha. Dobre. Ulf. No, dobre, radšej nie. Čo je? Voniaš ako si ináč. Ako? Že by nová aviváž? Jahodový džem. A Zigmund. To je kto? Môj škrečok. Daj pokoj s tými detskými nápadmi. Ale veď to je milé. Áno, veľmi. Ani, si to ty? Gustav. Ulf. Ahoj. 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 Ale vraj ste sa rozišli. Áno, pristihla som ho s tajvanským transvestitom. Je ti jasné, že žartuje však? Ganinmu zmyslu pre humor nepotrebujem vysvetlivky. Boli sme spolu 7 rokov. Kým si prišiel ty? To je mi ľúto. Určite to bola pre teba hrozná rana. Kto sa smeje naposledy? Veď to poznáš. Ale to sa už 20 rokov nehovorí, Gustav. Musíš si oprášiť slovnú zásobu. Musím si zapnúť... Ako sa to volá? Hanze TV 1? Lebo je naozaj brutálna, ty kokos!
Lebo je naozaj brutálna, ty kokos. Kreten. Stihla som. Čo je? Nič, len som chcel pripevniť spätné zrkadlo. A prečo si nekúpiš poriadne auto? Napríklad to, ako sa volá? No, to, veď vieš. Netuším. Ale vieš, to s tým veľkým zadkom. To je fuk. Mňam, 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 mňam. Nemôžem spať. Ja nie. Dobré ráno. Ahoj. Nehneváš sa, že som sa zastavil? Nie, čo by? Naozaj? Áno, teším sa. No, to už znie lepšie. Počkaj, pomôžem ti. Vyzeráš fantasticky. Ďakujem. Inakšie, včera som si to všimol, si akási šťastnejšia. Tučnejšia. Mäkšia. Rozžiarená. Tehotná. To je skvelé. Úžasné. Ale kto je... Ulf. Ulf. Dobre, fajn. Ale stále sa priateľíte. On to nevie. Hlúposť. Nie, naozaj, myslí si, že som si to dala zobrať. Nezaslúži si ťa Anny. Ale musíš mu to povedať. Ja viem. Poviem mu to čo najskôr. Čo si na ňom vôbec videla? Kávu? Jasné, preto som prišiel. Ulf Kramer, o čo ide? Nie, teraz nemôžem. Dobre, hneď som tam. Prvý štarter. Požičaj mi auto. Inak si v poriadku? Je to súrne. Ty máš všetkých doma? Prepáč, je to fakt dôležité. Ale nie s tým vtákom. Je v prepravke. Ak nájdem jediný flak, jediné pierko, vyrazím ťa. Dobre. Určite mi ho zasviní. Určite mi ho celé zasviní. Nemôžete ho len tak vyhodiť zo školy. A čo, povinná školská dochádzka? Na tento ročník nie je spôsobilý.
No tak ho preraďte do nižšieho. Aspoň môže dohnať zameškané. Prežíva ťažké obdobie. Chcem ísť domov, Ulf. Viete, neustále vyrušuje. Zoberie sa, ide von, neodpovedá, je nesústredený. Absolútne nerešpektuje autoritu. Áno, tak sa predsa chlapci v jeho veku správajú bežne. Prosím vás. Nižší ročník je už preplnený. Ja chcem ísť domov. Áron! Počkaj v Henslerovom aute. Ale ja chcem ísť s tebou. Choď a počkaj na mňa v aute. Percy zostane tu. Aj tak ním Hensler nebol nadšený. A nie, že budeš s niečím babrať. Nebolo by to nastálo, len kým mu nájdu náhradných rodičov. Skúste to brať tak, že Áron je dočasný problém. Skutočne by to bolo len na krátky čas. Áron sa v mnohom vyzná, pokiaľ ide o vtáky, je chodiaca encyklopédia. Je to úplne normálny chlapec, potrebuje len trochu podchytiť. Kto ho podchytí? Sme poddimenzovaní. Tak ja. Tuším, nechceš sedieť vedľa mňa? Norbert, ešte raz ďakujem za auto. Si kamoš. Videl si už posledné čísla? Nie. Potom si to pozriem. Absolútne nie si v obraze. Myslíš, že diváci sú sprostí? Pozerajú telku, aby relaxovali, a nie, aby sa dívali na kreténa, ktorý tu hluší zvery a privádza herečky do zúfalstva. Nechal ju chlap. Rozplačem sa. Pozri sa na čísla. 62% divákov si myslí, že sa málo usmievaš. Ďakujem za upozornenie, skúsim sa polepšiť. A aj za auto. Ak tam ten vták niečo nechal, beda ti. Percy. Čože? Ten vták. Volá sa Percy. Ale čo? Konečne žena, ktorej sa páčia katastrofické filmy. Aha, ty myslíš, kde je ten dejový oblúk a tie jednodimenzionálne postavy? Koho to trápi? Hlavná vec, že sú špeciálne efekty drahšie ako dlh krajín tretieho sveta. Dúfam, že si to nebral ako dotieravosť, že som ti zavolala. Ale kdeže? Len... Nechcem v tebe vzbudiť falošné nádeje. Konkrétne? Nie som pripravený na nejaký vzťah a keď nad tým rozmýšľam, asi nikdy nebudem. A kto z nás je? Poď ku mne. Áron. Nehnevaj sa. Neospravedlňuj sa. Áron, už musíme ísť. Kakao si vezmi so sebou. No. Tak bež. Poďme, hýb sa. Pre Krista pána. To musel urobiť totálny psychopat. Máš padáka. Čo mu preskočilo? Pozdravujem Percyho.
Občas som možno niečo zbabral. Počúvaj, keby si mal špičkovú sledovanosť a rozmazal by si mi po sedadle vlastné sračky, nevyšmaril by som ťa. To je všetko. Musím pracovať. V poslednom čase mi to nešlo, ale keď som vo forme, som najlepší, to ty vieš. Zbav sa toho chalana. Usporiadaj si život a možno si to rozmyslím. Čo ti to napadlo? Čo to bolo, prosím ťa, za strelený nápad? Ja som ti dôveroval. Musel si vedieť, že ma Hensler vyhodí zvlášť potom, ako sa mi vyhrážal. Ja nie som žiadny dočasný problém. Dobre. Možno to odo mňa nebolo pekné, ale človek niekedy povie niečo len preto, lebo tým chce voľačo dosiahnuť. Na budúce otvor ústa, keď sa ti niečo nezdá. Mama hovorila, že keby sa jej raz voľačo stalo, tak mám bývať tu u teba. Vieš, že u mňa nemôžeš zostať navždy. Ja nie som žiadny, milý strýko. Doris mi povedala, že tvoje umiestnenie v rodine je na dobrej ceste. Tak, hotovo. Už len tá kopa látky, čo ťa musím naučiť. Čo je? Myslíš si, že na to nemám? Tak dobre, ty génius. Budem s tebou celý víkend pozorovať vtáky, ak dokážeš prísť s jedinou otázkou, bez pomoci internetu alebo knižky, na ktorú ti nebudem vedieť odpovedať. Nie som si istý, či dal Nemecku meno Julius Caesar. Ale je to tak. Bol si pri tom? Dobre. Môžeš plakať pod vodou? Nezrdzavie kovová platnička v hlave. Keď blesk trafí do mora, prečo neuhynú všetky ryby? Keď máš plán nemať plán, je to plán? A keď sa Drákula nevidí v zrkadle, prečo má vždy taký perfektný pútec? Ozaj, a prečo je v chladničke svetlo a v mrazáku nie? Ja som nemyslel otázky, na ktoré vie odpovedať len sám Pán Boh. Dávaj pozor. Pozri sa, Anny. Prepáč, že meškám, ale bola som u lekára. Nič sa nestalo. Odkedy som nezamestnaný, ani si neuvedomujem, ako čas letí. Predsa to s deťmi vieš. Áno, vyzeráš šťastný. Musím sa ti priznať, že som stretol inú ženu. Hovorím ti to na rovinu, aby si sa to nedozvedela od iných. Jasné. Dobre. Ja som zasa s Gustavom. Fajn. Ahoj, nechávam ti už 4. odkaz. Do frasa, pripadám si ako otravný fanúšik. Ozaj tu je Nike. Teda pre prípad, že by si stratil moje číslo. Je to 0176 235. Nenávidím ho. Vyspí sa so mnou. This will never end.
na tie bublinky. To je paráda, čo? Počúvaj, mám pre teba dobrú správu. Našla som ti skvelú rodinu. Vlastne niekoľko rodín, ktoré by si ťa rady adoptovali. 2 alebo 3. Áron vedel si, že u ňoho nemôžeš zostať. Teraz je to iné, povedal mi to. Keby sa niečo zmenilo, v prvom rade by to povedal mne. Nemal na to čas. Hľadá si prácu. Na vybraných vzorkách historických flámskych gobelínov skúmali vedci prítomnosť bieliacich činidiel vo vláknach. Ďakujeme, pán Kramer. Ozveme sa vám. Tak to už nie je lepšie. Ďakujem za pozvanie. Máš čo piť? Ahoj, Gustav. Nevedel som, že ťa Anny pozvala. Vany sa občas človek nevyzná. Jasné. Poď ďalej. No super, nie? Ulf. No tak človeče, čo sa nebavíš? Ulf. Neber si to tak, na? Ja nedrogujem. Tráva nie je žiadna droga. Tráva je filozofia. Počúvaj, starec. Keď v lese padá strom a na blízku nie je nikto, kto by to počul, znamená to, že nerobí hluk? Teda Boris... Keď muž rozpráva a žiadna žena ho nepočuje, znamená to, že nemá pravdu? Viete čo? Keď som sa naposledy takto zhulil, chcel som si vyzliecť nohavice cez hlavu. Ale figu. Bol si pri tom? To je citát z filmu Woodyho Allena. Tebe by to pravda, že ani nenapadlo. Ani Holova. Nechaj si to, Boris, dobre? Gustav, ty krysa. Ulf, poď sem, tu máš fúkačku. O chvíľu to spustíme, tak nech je sranda. To je trápne. Čo sa oslavuje, ha? Pripraviť sa, pozor! 10, 9, 8, 7. Šípem, už je totálne zhulený. Je šťastný. Ja môžem byť šťastný aj bez jointu. Pozri sa. Tak ja som zabudol a on nie. Nenávidím Gustava. Ale no, bola to nehoda. Je s ním väčšia sranda ako so mnou? Počúvaj. Čo je to s tebou? Celý čas hovoríš len o ňom. Čuduješ sa? A čo si myslíš? Že mi je jedno, kto vychová moje dieťa, len nech to nie som ja? Nie je mi to jedno. Keď už si silou mocou musíš vybrať niekoho nezodpovedného, musí to byť zo všetkých chlapov na svete akurát Gustav? Ty to vieš? Áno. Ty si to celý čas vedel? Áno. A nič si mi nepovedal, ty vagabund? Tak ja som vagabund? Ty hráš celý čas divadlo. Chceš, aby sme boli kamoši a necháš ma chodiť po svete s týmto pocitom. Ani mi len neukážeš prvý obrázok nášho dieťaťa. A necháš si od Gustava hladkať brucho a Boh vie čo ešte. Ako sa podľa teba cíti ten vagabund?
Čo teraz? Vidím, že si našla pre naše maličké perfektného otca. Sme v klepci. Obaja sme v klepci, kamarát. Áron, švíhaj, prídeš neskoro do školy. Nie, nemáme čas ešte krmiť holuba. Nemali by sme ho už vypustiť? Nie. Aspoň to skúsme. Nie, nevie lietať. Keď nevie, zostaň. A keď vie, tak odletí. Hm? Nevie lietať. Je to vták. Mám ho rád rovnako ako ty, ale pomaly... Do čerta. Haló? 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 Dostačí, pustíme ho. Dones nožnice. No, dones ich. Poponáhľaj sa, lebo prídeš neskoro. Určite mu ten pocit už veľmi chýba. No tak. Ako malé decko. Mohol si zomrieť. Percy! Sorry for the flight, but I just couldn't stand the sight. 'Cause you were once my life, but not anymore. Som rád, že si bol u mňa, ale veci sa musia konečne znormalizovať. V prvom rade si kúpim nové auto. Nájdeš si kopu nových priateľov. A ja som býval na internáte. A cez prázdniny a sviatky ma môžeš navštíviť. Doris ti vybaví nových rodičov, skutočných rodičov, ktorí na teba budú mať čas. Možno budeš mať aj brata, alebo sestru, alebo oboje.
Páni, pozrite. To má byť čo? Čo je to za starý Máš ten nový mobil? Zavolám ti. Na ten sveter musí dole, ak chceš mať priateľov. Nepozeraj tak, uvidíš, že bezo mňa ti bude lepšie. Nechoď, prosím ťa. A to aj jazdí? S dovolením? Norbert! Vybavené. Chlapec je preč? Áno. Tak poď ďalej. Chýbal som vám, milí diváci. Dúfam, pretože vy mne áno. A pripravil som pre vás fantastickú novú show s množstvom zaujímavých tém. Ako prvý hosť bude u mňa Lukas Podolský. Samozrejme, že nie pravý, ale jeho dvojník, ktorý však akoby mu z oka. Pre Árona od mami. Môj milovaný Áron, je mi to veľmi ľúto, ale už ďalej nevládzem. Snažila som sa ti byť matkou, akú majú iné deti, ale nezvládam to. Ako ti môžem byť dobrou mamou, keď si neviem dať rady ani sama so sebou a usporiadať si vlastný život? Prosím ťa, Áron, odpusť mi moje rozhodnutie. Takže to nebola nehoda však? Na rovnej ceste narazila v plnej rýchlosti do stromu. List na rozlúčku sa našiel tu u nej doma. Rada plietla. Okrem alkoholu to bolo jediné, čo ešte mala rada.
for an answer that feels right. I don't know what love is, it's probably true. I can only dream of you. Ani. Čo tu robíš? Nikdy sa to neskončí. Čo? Aaronova mama, môj otec. Bolesť. Pôjde to tak stále a stále ďalej. Nechcem to pre naše dieťa. Preboha, čo tu robí? Mám príšerný strach, Ani. Nechcem, aby naše dieťa vyrástlo a nepoznalo ma. Nemôžem ti ponúknuť to, čo on. Neviem ti zaručiť, že sa jedného dňa nezobudím a už ťa nebudem ľúbiť. Nemôžem ti sľúbiť tie limonádové gebuziny. Čo sú to za keci? A čo mi môžeš sľúbiť? Predovšetkým, že to dieťa chcem. Mne sa to asi sníva. Daj mi šancu, prosím. Buďme rodina, Ani. Vidím, že nemáš ani šajnu, aký má vkus. Odíď, prosím ťa. Ani. To je už vážne na schvál. Poď. Ideme domov. Nechaj ma! Čo to bolo? Čo mu hráme? Daj mi pokoj! Tak ma udri. Tu máš, Vybi to zo seba. Viem, ako sa cítiš. Čítal som ten list. Tu máš! Viem, že si vzala život. Tu máš! Ale Áron, počúvaj ma. To, čo napísala, nie je pravda. Mýlila sa. Aj ja som sa mýlil. Nebude ti lepšie bez nej. Ani mne nebolo lepšie bez mojho otca. Alebo bez Ani. A už vôbec mi nebude lepšie bez teba. Počúvajte. Nič väčšie nemáte? Ja neviem, ale je mi akýsi malý. V
Vtedy som s ňou hovoril naposledy a potom sa to stalo. Pohádali sme sa. Chcela, aby som si vyskúšal pulover. Povedal som, že všetky sú hrozné a vyzerám v nich trápne. A odrazu tu nebola. No, sú trochu trápne. A škriabu ako frás. We were walking on pins and needles, hiding from what was real. It's been going on for way too long. It was easier to walk away, pretending nothing was at stake. But losing you just left me lost. All the things we never said kept us living in the grave. But here I am.